Nadace Tomáše Bati uvádí podcast Inspirace Baťa. Dnes s Gabrielou Končitíkovou a jejím hostem. Partnerem podcastu je společnost Fosfa AS. Krásný den, milé dámy, milí pánové, posluchači, diváci podcastu Nadace Tomáše Bati Inspirace Baťa. Vítám vás u dalšího dílu a nevítám vás tady sama, ale s naším výjimečným hostem, Matúšem Tomáškou. Ahoj, Maťo. Ahoj. Pro mě je to velmi výjimečná situace. Moje maminka si ze mě dělává legraci, protože dřív to tak nebylo, ale dneska už ano. Dneska u mě doma můžete najít portréty jak Bati, tak Milana Rastislava Štefánika. A moje máma si vždycky dělala srandu, že bych měla obdivovat i ty živé muže, nejenom ty mrtvé. A moje druhá srdcovka hned po Baťovi, tak je Milan Rastislav Štefánik. A ona je to tvoje první srdcovka. A proto se tady dneska potkáváme a proto já z toho budu taková dojatá od začátku. Protože já jsem tady říkala právě Maťovi, že když se dostanu na stránky jakéhokoliv antikvariátu, tak tam prvně zadám Baťa, pak všechna ta baťovská jména, všech těch architektů a spisovatelů a periodik a vždycky tam zadám Milan Rastislav Štefánik. A podívám se na ty tituly a říkám, mám a nemám, super, beru. A že moje druhá taková jako sběratelská vášeň tak je vlastně Baťa, Štefánik, Malý princ. A nám se tady dneska vlastně potkává úplně všechno. Pojďme tě představit, jak ty ses dostal k odkazu Milana Rastislava Štefánika, co spojuje Baťovu vilu a mohylu na Bradle a co spojuje nás dva a co spojuje vůbec Baťu s Milanem Rastislavem Štefánikem. No, ja by som začal, že tým, že nás dva, lebo to, čo spojuje nás dva, tak je práve vzdelávanie a sebarozvoj a tam som ja stretol niekde Tomáša Baťu. Napriek tomu, že som rodák z Brezovej pod Bradlom, tak teda priamo pod mohylou Milana Štefánika, tak nevždy to tak bolo a pamätám si ako dieťa, keď som sa pozeral hore, keď tam horeli ohne, tak mi to vlastne nikto nevysvetľoval, že čo to tam je. Pozeral som sa na mohyle, horia ohne. A to je všetko, čo som o tom vedel. Vedel som niečo, že Milan Rastislav Štefánik, ale čo sa s tým, čo nám tu zanechal a vďaka čomu tu dnes sme, to som vôbec netušil. No ale moja pracovná cesta sebarozvoja práve cez vzdelávanie v akadémii a cez vzdelávanie, kde som sa stretol s príbehmi Tomáša Bati, tak ma dotiahla k tomu rozvoju a že som sa začal vrácať späť domov do histórie a tam som prvýkrát začínal stretať príbehy Milana Štefánika. A napriek tomu, že za ten 38-ročný život existuje mnoho fyzického, hmatateľného, čo môžeme na ňom obdivovať, tak aj dnes som študentom rozprával v lektorátoch, že to, čo ja na ňom obdivujem, že niekto bol ochotný obetovať všetko. A myslím od fyziologického zdravia až cez finančné zdravie. Na konci života má 38 rokov, je iba čaj a rožok denne, podáva najvyšší výkon svojho života. 30 rokov po jeho smrti splácajú jeho záväzky. A to je to, čo aj dnešná spoločnosť hodnotí. Ty si dlžník, však to je škaredé slovo. Prosím ťa, ty hovoríš akým jazykom? Kde jako? Teď. Česky. Ja slovensky. A to je to, čo nám tu zostalo. Niekto bol ochotný obetovať totálne všetko preto, aby dnešný piatok sme si tu mohli sadnúť a len tak slobodne sa rozprávať po slovensky. A to je to, čo na ňom ja obdivujem. Jak to myslíš? No, myslím to tak, že aj dnes žijeme dobu, kedy aj z pohľadu založenia Prvej republiky, tak to, čo mali naši predkovia, národná identita, ktorá bola obrovská v danom čase. A jeden to založil, potom ďalší Baťa a mnohí ďalší podnikatelia, ktorí vytvárali celé to podhubie a budovali, ja tomu hovorím, že zlaté časy československé, vďaka ktorým dnes čerpeme aj dnes
A nielen z pohľadu ekonomiky našej histórie, ale z pohľadu každého jedného z nás našej všednosti. A tá úplne základná prvá vec je sloboda slova. A to není to, že si môžeš sadnúť a povedať čokoľvek. Ale byť ticho vtedy, keď nemáš čo povedať a fakt priložiť do ruku k dielu slovom vtedy, keď máš čo povedať. A toto je pre mňa na tom Milanovi Rastislavovi, ale aj mnohých ďalších osobností v danej doby to inšpirujúce. A to, keď sa opýtam aj tých študentov, každý to, takto sa pozrie, to jak myslíš, že môžem rozprávať vlastným jazykom? No takže teraz tu sedíš a môžeš. A myslíš si ešte, že to je normálne. Ale keď sa pozrieš zo pár rokov dozadu, tak to tak nebolo. A keď sa pozrieš zo pár rokov dopredu, iba tak vizionársky, bude to tak? No, tak dúfajme, že bude. A to je to, čo dnes môžeme urobiť preto, aby to tak bolo. Že dnes, tie sekundy, ktoré dnes žijeme, tie postoje, ktoré dnes žijeme, je to, čo nás posúva tam dopredu. Ale tam, v tej minulosti, sa vieme z toho brutálne poučiť a zobrať si to k sebe. Co je pro tebe z té minulosti největší poučení a co ty si vzal k srdci? Protože u tebe se děje taková ta podobná věc, která nám se děje tady v té Baťově vile. Ty prostě, jak dlouho se teď věnuješ vůbec jakoby péči o mohylu a to, že jako lidé tě tam můžou běžně potkat a velký kus svého života a životní energii věnuješ k tomu, aby ten příběh Milana Štefánika Rastislava byl živý. No, v roku 2019 tam vzniklo zázemie turisticko-vzdelávacieho centra Infobot Brádlo a teda to, čo tam priamo robíme cez vzdelávacie aktivity, cez osvetovú činnosť, robíme 5 rokov, teraz sme uzatvárame za 5. sezónu. Asi 8 rokov je, kedy sa venujem, že aktívne Štefánikovi. Išiel som behať aj beh jeden. No, to si pamätám na naše stretnutie raz, že mám ho niekde aj nejaká časť môjho tela je ním poznačená a je to práve preto, že ma kedykoľvek, napriek tomu, že v živote som mnohokrát zlyhal a padol, tak práve tá hodnota jeho života od nemožnosti k možnosti a hľadania tých cieľov je, že mám ho fakt blízko vytetovaného a je to mojou súčasťou identitou. Ale on to nebol, čo ma dotiahol do tohto. Že toto budem robiť. A co to bylo? To bol... Včera mi jedni zákazníci, alebo teda návštevníci v tom centre povedali, že je to také trošku nacionalistické. Jako ten Štefánik? Aj, že Ale tým, že som sa vrátil po 13 rokov do Brezovej, tak finálne ma presvedčil príbeh úplne iného diplomata Štefana Osuského, ktorý vlastne dotiahol Trianonskú zmluvu a hranice československé, tak ako vyzerali v tej prvej republike od roku 1920 do finále. Ano. Takže to dielo Milana Štefánika dokončil a on bol ten, ktorému zakázali študovať. Vyhodili ho zo školy, v Rakúsku-Uhorsku nemohol študovať, cez Spojené štáty emigroval 13-ročný chalan. To bolo pre mňa fascinujúce, že mohol byť garbiar, spracovateľ kože, inak to má Brezova so Zlinom spoločne. My sme garbiarské mesto a Baťa vyjednával so starými Brezovanmi o odkupovaní koží, ale nedohodli sa. A tento Štefán Osusky odišiel do Spojených štátov, vyštudoval tam za právnika a po Milanovej smrti žil už v Paríži a dostal kľúčovú úlohu vytvoriť Trianonskú mierovú zmluvu a všetky krajiny, ktoré vyhrali vojnu, tak ich dotiahol do Versailles, do Trianonskej sály a jeho vyhodil zo školy Grof Albert d'Apony, to bol minister školstva a kultúry v Rakúsko-Uhorsku. A prišiel Trianonskú zmluvu za Rakúsko-Uhorsko, prišiel podpisovať Grof Albert d'Apony a sedeli oproti sebe. A si pamätám tie pamäte toho Osuského a na konci života má nedožitých 84 rokov, napísal o tom knihu a tá kniha začína takto.
nikdy v živote som nepovedal aponymu, že to som ja, Štefan Osusky z Brezovej, ktorého vylúčili zo školy. Nikdy v živote som mu nepovedal, že to som ja, ktorý dnes pridal podpis k tomu, že po 1000 rokoch sa vlastne rozpada monarchia a vzniká slobodné Československo a dostáva vlastné hranice. To je fascinujúce. A toto rozhodlo, že ja sa vrátim do tej Brezovej a že tam máme toľko osobností a tá kľúčová bola pre mňa osobnosť Milana Rastislava Štefánika, ktorá práve sa dobudovalo toto zázemie turistického centra a dnes tam robíme vzdelávacie aktivity. Štefánik, odkaz pre 21. storočie. A setkáváš se s názorem, že Štefánik je příliš nacionální téma. A co v tom ty lidi cítí nacionálního? Že byl Slovák a chtěl jako budovat Slovensko? Nebo Československo v té době? Áno, že majú pocit, že niekde z nejakej časti je im to vyťahnuté, že on bol ten Slovák a že vyťahujeme toho Slováka a pritom tam bol ešte ďalší Masaryk a Beneš a mnohí ďalší, ktorí budovali dokopy, ale že som sa tým stretol niekoľkokrát a hrozne ma to prekvapuje a dokonca a možno, že to je aj tým, že som taký jemnučký lokalpatriot v tom meste, takže v niektorom momente to trošku prepáliš, že to je možno aj môjim podaním. Ešte, že napríklad, to je také uvedomenie, že na to si treba dávať pozor, že niečokoľvek sa môže povedať. A to je zasa princípy, hodnoty prvej Československej republiky, lebo ak hovoril Masaryk, že demokratizácia nového Československa je proces na 150 až 200 let. A pak to je dál. Takže zrazu Gabika vidí, že to, čo dnes žijeme, je súčasť vývoja procesu. A preto tie naše postoje slobodne, v možnosti slobodne rozprávať. S jakými dalšími reakcemi se setkáváš od těch návštěvníků? Nebo pojďme vůbec představit, jak funguje ten infopoint a kam se lidi můžou přijít podívat? Mohyla Milana Rastislava Štefánika je verejne dostupná národná kultúrna pamiatka, dokonca európskeho významu od roku 2019. 4 stĺpy na tej mohyle znamenajú symboliku, 4, ktorí leteli lietadlom, to drvivá väčšina návštevníkov ani netuší. Všetci si myslia, že si Štefánik pilotoval to lietadlo v ten posledný deň sám. Takže architekt Ďurkovič k tomu vybudoval 4 piliere, rovno ich tam aj pochoval 11. mája 1919 a do toho sa o 10 rokov postavila mohyla. Celých 100 rokov tam bola. Stála, čakala od prvých zlatých časov po rozpad slovenského štátu, protektorátu a stále tam stála. Potom prišla doba normalizácie, spojenie Čechov a Slovákov, síce po prvom rozpade, ale bola to normalizačná doba, ale napriek tomu tam stála a čakala na každého jedného, kto zavíta. A potom prišiel ďalší rozpad a do roku 2019 tam bola osamotená s obrovským, veľkým príbehom malého chlapca, ale práve v tomto roku bolo z tej výročie smrti a tak vzniká tam zázemie turisticko-vzdelávacieho centra a ja hrozne rád ľuďom hovorím, že v ľavej časti sa nachádzajú toalety. Sú tu po 100 rokoch a to je dobrá správa. A to je prvý predpoklad zároveň, aby si sa mohol zastaviť a zamyslieť. A to je to vzdelávacie aktivity, ktoré cez združenie, ktoré sme vytvorili, ako Štefánik, odkaz Štefánik sa volá to združenie, kde šírime jeho hodnotový príbeh, kde sú jednotlivé typy, techniky, odkazy, ktoré robil on a sú totálne uchopiteľné aj dnes. Právě asi je to hodnotový systém Štefánika, který mě velmi zaujal a mně přijde takový baťovský, kdybys měl vypíchnout ty hlavní hodnoty, které jsou charakteristické pro Štefánika. Které by to byly? Sen, túžba, nadšenie, fantázia, komunikácia. Vidíš, čo mám napísané? To vymyslel študent. A to, čo mňa baví na tejto téme, že
ľudia si môžu mysleť, alebo väčšina si myslí, že wow, toto je tak perfektná téma a tá mohyla a ten infobot a máme tam aj rôzne audiovizuálne diela, ktoré tam prezentujeme širokej verejnosti. Škoda, že tých mladých ľudí to nezaujíma. A práve toto STFNK, sen, túžba, nadšenie, fantázia, komunikácia, vymyslel jeden zo študentov. A kde sa vlastne pozerá na ten životný príbeh Milana Štefánika, že čo si z toho môže zobrať. A takže to sú zároveň jeho kľúčové vlastnosti, ktoré v tom 38-ročnom životnom diele svojom tu zanechal. A v každej časti tej etapy toho života je nejaká konkrétna, ktorá viacej akoby vyzdvihovaná. A v tej prvej časti vzdelávania, detstva, ako 9-ročný odchádza z domu. Tak keď tam mám tých študentov a toto im povie, že 9-ročný odišiel z domu a už sa nikdy nevrátil. Zostane tam mrazivé ticho, nikto si to nevie ani predstaviť. Ja mám 11-ročnú dceru a neviem si predstaviť, že s mnou nie si v kontakte. A iba preto, aby sa naučil maďarsky a mohol sa ďalej vzdelávať v Rakúsku-Uhorsku, tak to bol primárny jazyk. A to vtedy v školách nebolo. Takže to, čo našiel ako dieťa, pomenoval jeho učiteľ v košariskej škole, že bol jeden z najšikovnejších študentov, pretože od prvého dňa, ako si sadol do lavice, robil toto. Že sa ptal, bol zvedavý a hľadal otázkach odpovede. A to robil finálne 38 rokov svojho života. Keby si zobral fakt, že klopkoníte, aby som to vedel parafrázovať do nášho života, že predstaví si to, 21. júla by si priviazala proste na špendlík do rodného domu, kde sa narodil ako 6 z 12 a ťahala tu celým jeho životom tú niť až do 4. mája 1919. Zoberieš nožničky a kdekoľvek by si cvakla, tak tam nájdeš jeho kľúčovú vlastnosť a to je zvedavosť. A mimochodom, neviem ako u vás, ale u nás veľmi často v dnešnej dobe názor prevláda nad poznaním. A práve zvedavosť je jeden z nástrojov, ako túto priepad zmeniť. To je veľmi pekná myšlenka, no. U nás asi taky převládají víc ty názory nad tým, že by človek... A vidím to naprieč celou spoločnosťou, lebo vzdelávame tam deti, dospelých, ale aj deti, ktoré majú už 70 rokov. A keď ich tam mám, tak im hrozne rád poviem, že no decka, a pritom veková skupina priemer je 76 rokov. A ten Štefánik je práve, že pre tú spoločnosť tak uchopiteľný, len otázka je, že akú hodnotu chceš k nemu pridať. Dať ho na pivovú fľašu, vínovú fľašu je jeden druh, že čo sa s tým produktom dá robiť, lebo finálne si dnes myslím, a to niektorí úplne nemajú radi, keď poviem, že Štefánik je proste marketing. Obal, ktorý dokáže mať obsah. Ale otázka, že či mu postavíš na pivovú fľašu, alebo či vyťahneš jeho hodnoty, životné princípy a začneš ľudí o tom vzdelávať. Že toto si v úvodzovkách kúp, toto si s neho zober, že nie toto. Rozumieš, čo chcem povedať? Samozrejme, že áno. No... A toto je to, čo ma na tom baví, že keď zoberieš tú spoločnosť, aj tých, ktorí majú 76 rokov a prídu a začneš im to škálovať, ten životný príbeh, tak tam vieš vsunúť hodnotu, ktorej sa venovalo, to bolo zvedavosť. Lebo aj tí, čo majú 76, ešte stále všetko nevedia. Hrozne ma baví, keď tam príde pán a povie mi, volám ich dovnútra, lebo keď niekedy tí ľudia tam pobehujú, tak ja tam ako lektor chodím po tej mohyle a hovorím, poďte sa pozrieť, máme tu film, ako sa stávala mohyla. Páne, ja som tu už 36. krát. Ja už všetko viem a dlho mi trvalo, že čo mu na to poviem. A našiel som si takú krásnu formulku a hovorím, páne, ja mám iba 38 rokov, každý jeden deň chodím na obed a ešte sa mi nestalo, aby som jedol ten istý obed. Aj ten istý obed dnes, zajtra dozreje a už je inak. To, čo vám dnes ponúkam, iba rozšíriť si realitu, nový uhol pohľadu. Poďte a sám sa rozhodnete. Lidi na to reagujú. Perfektne. Pokiaľ som nemal toto, že to je všetko iba príprava. Alebo všetko je to iba príprava. Čiže dnes, keď toto poviem, tak sa každý pousmeje a fakt, že 99% ľudí sa príde. Štefánik, Baťa, mnozí další znamenají to, že na těch hodnotách ty naše republiky mohly začít růst.
Často zaznívá otázka, jestli se Baťa se Štefánikem někdy potkal. Zatím o tom žádný záznam nemáme a osobně si myslím, že se nepotkali, že to nestihli. Že když ten Baťa se začne zajímat už o celorepublikové vůbec jak fungování jednotlivých oblastí té lidské společnosti, tak Štefánik je vlastně mrtev. Ale spojují je ty hodnoty, spojují je pak určitě další osobnosti, kterými byl bezesporu Masaryk, vůbec založení Československa. Ale oni mají jedno jako společné specifikum, že jsou důkazem toho, že když člověk v sobě najde odvahu, dokáže změnit ten svůj osud, protože ani Štefánik, ani Baťa v začátku rozhodně neměli nakročeno na to, aby byli úspěšnýma. A jejich úspěch není výsledkem náhody, není výsledkem toho, že se narodíš do správné doby na správné místo, správné rodině. Vůbec ne. Oni vlastně jejich životní příběh, možná ani nechci říct slovo úspěch. Já totiž často říkám, že když na toho Baťu se díváme jako na úspěšného, kdo ví, jestli by on sám sebe vyhodnotil jako úspěšného, protože on se na to díval velmi jako sporadicky. On říká, že jako úspěch je velmi diskutabilní a pro každého znamená něco jiného. Ale jsou to osobnosti, které dokázaly svým životním nastavením a odvahou inspirovat další generace. Vnímáš to stejně, že to, co jakoby na tom Štefánikovi a Baťovi je pro dnešek velmi důležité, je ta lidská odvaha. To měnit ty věci, chod těch věcí a přijetí té osobní služby. Protože ani Štefánik, ani Baťa nemuseli. Oni odpracovali velký kus životní etapy práce proto, aby mohli fungovat druzí. A proto to jejich jméno se vlastně stalo jakoby nedílnou součástí té historie. Že my většinou to máme opravdu spojené s tím, že ten úspěch je to, že dokážeš nahromadit majetek, mít vliv, mít moc. A přitom možná, kdyby se si jich obou zeptal, tak vlastně víš, že to bylo jenom spoustu práce, kolikrát jako sebezapření, s tím, že ještě za těmi tvými kroky mnozí lidi vidí, že je to nějaký tvůj prospěch. Přitom ty vlastně víš, že tím tvoříš tu budoucnost pro ty druhé. Že jestli někdo jakoby dokázal naplnit tu Baťovu myšlenku naučte se sloužit, tak to bezesporu byl Štefánik. Protože ten tím svým vůbec přístupem vlastně projevil jednu z největších služeb tomu Československu. To teda, ja tam vidím dve roviny. Jedna je, že ľudia, ak prichádzajú, tak sa pýtajú, že aké by nezomrel, že aké by to bolo. Zrovna tento týždeň som riešil vlastne takú úvahu tam na túto tému. A do toho ja hovorím im, že jedna z najlepších vecí, ktorá sa mohla tebe, nám tu dnes stať a ktorá sa jemu stala, je, že založil to, prišiel a zomrel. Finálne sa nestihol angažovať politicky, takže je dnes veľmi ľahko uchopiteľný širokospektrálne pre rôzne druhy spoločnosti. Otázka je, to už som tu dnes hovoril, o tej hodnote, že ktorú si k nemu priradíš, že kde ho chceš v úvodzovkách ako keby zneužiť to jeho meno. Bavím sa o tom aj s následovníkmi rodiny veľmi často. A jak to oni vnímají, tu práci s tím odkazem Štefánika, ta rodina? Ešte my keď sme zakladali... A žijou oni na Slovensku? Jasné. Jo? On nemal deti. Ale ano, oni ako z 12 detí, kde... Tak má neteře a synovce. Áno, takže ja ich poznám, oni tam chodia. Niektorí sa priznávajú až po x krát, že tam boli a že vidia, že my tam nepredávame suveníry. Mm-hmm. Napriek tomu, že ich tam predávaš, tak že ich tam nepredávaš. Co to znamená? No, to znamená to, že a niektorí sa na to niektorí výrobcovia rôznych produktov sa na to pozerajú tak trošku divné, že sme si akože keby sprivatizovali to bradlo, nemyslím z pohľadu toho, že to tam iba my budeme akože ponúkať, ale že tá idea, tá myšlienka, ktorá je v tých produktoch,
Není, že vytlačím si Štefánika, dám si ho na hrnček, na fľašu, na neviem čo jeho tvár. Tá je uchopiteľná, ja som sa na začiatku, a to som chcel povedať, že skôr ako vznikol Infobot, tak vznikla kaviareň pojazdná, to sa volá Café Milánek. Mala byť fyzická, ale prišiel do toho COVID, tak vznikol z toho proste kávový bicykel a začali sme prážiť kávy z ciest. A na tie hrnčeky kávové sme začali používať, tak jak to máte u Baťu, proste myšlienky. Nič mi nebolo nemožné, lebo som chcel. A keď sme sedeli s marketingom, že ako to vtiahnuť do deja toho Štefánika, tak prišiel nápad, že poďme to hovoriť, že ja, Milan, vrátil som sa sem, späť domov, lebo to sme to otvárali tam tú kaviareň, v Kopaniciach brezovských. Späť domov ďalej slúžiť, dodávať ti náboja do tvojho kávového nápoja. Cez tú slovnú hračku, sme to ako keby takto v prvej osobe. Hrozne sa mi to páčilo, 100 zo 100 ľudí povie, že wow, že to je úplne perfektné, ale nevedel som sa vnútorne vysporiadať s tým, že či to je... Že mluvíš za neho? No jo, tohle mi přišlo fakt divný, tak som išiel tým členom rodiny. Rozumím. To tady nám totiž zaznívá vždycky často, jako co by Baťa udělal, řekl. Jo. A já říkám, nevím. Oni, no ale tak jako se tomu věnujete 18 let, říkám, no jasně, ale nejsem Baťa. Jo, jako já ti dokážu historicky říct, co kdy řekl a jak se zachoval. Mluvit za něho a říkat to jeho slovy, to nejde. Jo. A cítiš to podobně. Jo. A bavili sme sa s tými členmi teda tej rodiny o tom a oni všetci akože dali, že palec hore, že poďte do toho, lebo toto ti chcem, Gávi, povedať, že treba tam postaviť to srdce. Keď začni proste, že keď to aj začneš rozprávať, ale začneš to rozprávať, že od srdca k srdcu to nemôže mať, to nemôže nezafungovať. A toto sme od začiatku v tom hľadali, že toto je to korenie, ktoré, že nielen, že to je jeho myšlienka, ale že si ju môžeš vtiahnuť ako keby k sebe, že večer si láhneš do postela a fakt sa nad tým zamýšľaš, že keď aj teraz som mal tých študentov, alebo aj tých dospelých, alebo preháňam to niekedy a poviem, ktokoľvek z nás by ho dnes takto stiahol a skoval do vrecka. Z pohľadu toho, čo dnes máme. K dispozícii za sekundu si na druhom konci sveta, telefonicky spojený, tie možnosti, ktoré dnes máme a ktoré on nemal a napriek tomu to dosiahol, sú obrovitánske. Preto z tohto pohľadu hovorím, že ktokoľvek z nás by ho skoval do vrecka. Ale kto je ochotný dvihnúť, riť, vyraziť a ísť. A to je stejný, ten Baťa je o pohybu. Jako to není o těch možnostech, které máš. To je o té tvojí energii, chuti a odvaze ty možnosti využít. Inak nemohlo sa stať, že Baťa mal ADHD. Ja mám niekedy pocit pri tom Milanovi, že ty kokos, to není možné s ním. Já si myslím, že tam funguje jiná věc. Že ty jak to rozběhneš. Že to ADHD je takové... Teda jako je fakt, že to už je let, co já jsem studovala sociální pedagogiku, že bych ti ho uměla vydefinovat. Já totiž nevím, jestli ADHD u těch věcí vydrží. Že jestli to není jenom, že skáčeš z věci na věc a všechno rychle. Ale jako teď už jako fakt, to jsem uměla ke zkouškám. Takže teď jako si vůbec nedovolím to popsat. Protože vlastně rodiče, co mají třeba děti s ADHD, anebo i v dospělosti máš to ADHD. Já právě nevím, jestli ADHD věci dotahuje. To by bylo to rozhodující. Teď se jako tady dívám na ten tým, že by mi to vygooglili, jestli já tak jako ukazují, že neví. Protože jsem nad tím tak jako přemýšlela, jestli jako ten Baťa ví, že tohle. Upřímně já si myslím, že u Štefánika a Bati fungovala jiná věc. Že tebe baví to rozjíždět, dotahovat to a posouvat ty hranice. Víš, že to není, že ty skáčeš z věcí na věc, protože by tě to přestalo bavit a nudilo tě to, ti chlapi ty věci dotáhli, posunuli to dál a navázali na to. Že je vlastně jako by baví to, že to roste, posouváš to, že to není, že by tě to nebavilo, tak ukazujou, že neví, že nevygooglili, ale já to dostuduju.
jak se projevuje ADHD, protože ADHD neudrží dlouhodobě pozornost. Oni tu pozornost udrželi do té doby, dokud to dokončili, anebo to delegovali dál. A myslím si, že ty jak dokončíš jednu věc, tebe to dobije tou energií a pojď a dej mi další a jedem. Víš, že to je takové a že de facto ti pak jako stačí posouvat i ty menší věci. Ono tě to uspokojuje stejně jak ty větší věci. Tebe vlastně baví to, že je to v pohybu. A ono, jak se to dá do toho pohybu, tak si myslím, že oba dva uspokojovala jedna věc, propojovat ty věci. Že je bavilo propojovat ty kontakty, delegovat ty věci a vidět, jak jako vlastně to nabírá na obrátkách. A tohle si myslím, že je specifikum obou těch chlapů, že jim nevadilo dát obrazně řečeno tu hlavu na špalek, kdy ty jako máš vizi, dáš jí do pohybu, jsi vědomý té osobní odpovědnosti, ale zároveň nepotřebuješ, aby tobě tleskali a ty jsi u všeho byl, že tebe vlastně uspokojuje to, že to rozběhneš a ono se to děje, ono se to tvoří. Že si myslím, že spíš tohle bylo takový jejich jako propojovací prvek. Toto určite bolo to uspokojenie toho, že to rozbehol a vlastne to aj vzniká počas toho chodu. Napriek tomu si myslím, že on to niekedy fakt, že skákal. Štefánik nebo Baťa? Štefánik. Že hrozne rád hovorím, že čo všetko robil, že letec, pilot, astronóm, diplomát, vedec, básnik, monár, spisovateľ, kúzelník, vynálezca, 603 patentov, 47 funkcií, 38 rokov života, hodnoty, odvaha, vytrvalosť, vášencia, túžba. A z tohoto, keď vyťahnem jednu vec, a to sú vynálezy a patenty, to hrozne málo ľudí vie, že toto on sa v tomuto venoval vynálezom. Napríklad automatická výhybka železničných kolají. Že videl výhybkáře promrzlého a promoklého na kost. Doslova to citujem. Musel som s tým niečo udelať. A toto je druhý môj obdiv, ktorý ja mám, že ku každému patentu mal napísanú myšlienku, že... Proč? Že neviem proč, ale že musíme zlepšovať človečenstvo. To je to, oč nám bieží. A to je hrozne fascinujúce, že nielen, že nájde, že čo v živote chce robiť, ale že akú to mám aj hodnotu. A keď sa tých deciek pýtam, že o čom snívaš ty? A on povie automechanik. A hovorím, že ako to pomôže niekomu druhému? No, budem to robiť tak, aby som popredu mu spravil servis, aby sa mu nič nemohlo... Takže ty zachraňuješ životy? Ty si není automechanik? Chápeš, že tí decká na mňa pozerajú, že on už vlastne nebere iba peniaze za prácu, ale že vytvára že fakt hodnotu v tej službu baťovskou. To je brutálne. No jasne. Takže deti na to reagují pozitivne. Jasné, to obrovsky. Aj dospelí, ale s tými študentami, ja poznám dnes tisíce študentov. Za 2 mesiace, napríklad v máji a v júni, tady prešlo 4700 študentov, na ktorých si proste mala vplyv, dosah, rozprávať sa o tom. A oni sa ti potom spätne vracajú. Alebo skvelé na tej štefánikovskej téme je, že chodíme aj po Československu, po kultúrnych strediskách a tam do obeda prichádzajú školy a po obede robíme programy pre verejnosť a polovica z tých ľudí, ktorí tam príde, sú rodičia detí, ktorí tam boli do obeda. Ideme sa pozrieť, čo to tu je o tom Štefánikovi, že naše decka došli totálne proste uletené z neho. A že to je jeden zo spôsobov, ako vrátiť myšlienky, hodnoty do spoločnosti. Jak na to reagují v Česku? Máte přednášky i v Česku? Jasné, máme. Dokonca chodia mnohé autobusové zájazdy výletné na mohylu Štefánika, ale kľúčový prvok častokrát nebýva Štefánik, tých zájazdov hore na mohylu, ale býva to práve architekt Jurkovič, ktorý v Čechách je dosť významný od Luhačovic cez Beskyt. I tady ve Vile. I tady ve Vile. Čo ty tady urobil? Dámský pokoj Marie Baťové navrhl, ale hlavně úzce spolupracoval se stavitelem Novákem, který vilu navrhl, projektoval, než potom do toho vstoupil Kotěra. A vlastně Jurkovič s Novákem pracovali pro společnou architektonickou a stavitelskou kancelář. Jurkovič ty domy navrhoval a stavitel Novák je stavěl. Což se týká třeba Slunečních lázní, prostě v Luhačovicích, pražské čtvrti v Luhačovicích. Mnoha významných staveb. Ježiš, to je teraz krásne zrekonštruované. Tie Slunečné lázne. Jo, zdravíme do Luhačovic, pana starostu.
Ale toto som chcel povedať, že k tomu Jurkovičovi, že keď si otvoril túto tému, a už som to dnes hovoril neformálne, že ak Štefánik spravil niečo fantastické, vďaka čomu tu dnes sedíme a môžeme rozprávať slobodne, tak Jurkovič tým, že ho pochoval na tom kopci a vytvoril tú mohylu, tak totálne zlegendarizoval celý ten životný príbeh. Ja si pamätám, keď som Jurkovičové poznámky čítal, na druhý deň, keď večer si lahol do postele, totálne zrútený, že zomiera jeho kamoš, zakladateľ štátu, a ráno sa zobudí. Ja jediný cítil som sa byť povolaný pochovať Štefánika na Bradle. Znali sa oni osobne? Jo? A vytvoriť odkaz pre budúce generácie. Aby keď nám bude ťažko, si sa mohol kde zastaviť, zamyslieť a opäť konať. To je fascinujúce, proste, čo ten oni sa znali. Dokonca Milan oslovil Milan Štefánik oslovil Dušana Jurkoviča, aby mu naprojektoval dom na brehu jazera Lago di Garda v Taliansku, lebo o mesiac na to, ako zomrel, sa mal oženiť. A lásky Štefánikovi, inak to je tiež téma. Sa mal oženiť s talianskou markizou Giulianou Benzoni, no ale k tomuto už Štefánik bol dobrý milovník. No to sa hovorí. Ale ty vieš, že kde sme, že píše sa rok 1900, že toto tam chodí veľa. Infovod Bradlo je, vieš čo tam už 5 rokov robíme? Meníme tam názor na poznanie. A jeden z názorov, ktorý tam chodí, ten Štefánik, to bol taký milovník žien, poviem to veľmi jemne, v roku 2025 a každý si pod tým predstaví to, čo dnes v roku 2025 robia muži so ženami. Akurát... To asi ne, úplne. Čo? Jo? No, tam hore si to predstavujú. Aha. Ale chcem tým povedať, že v roku 1900 boli muži džentlmeni. Za posledné peniaze, keď išiel na stretnutie, tak proste išiel s kytkou. To sa nevylučuje, že jo? No, ale prezident Masaryk dal 2 týždne po smrti Milana Štefánika spraviť skupinu 6 ľudí, ktorí 2 roky cestovali po svete. Boli to 4 politici a 2 novinári. A cestovali po svete a vyhľadávali ľudí, ktorí autenticky s ním spolupracovali a jedni z návštevovaných ľudí boli aj dámy. A tam ani jedna proste s ním nepotvrdila milostný pomer. Oni veľmi silne s ním súzneli. Mnohé boli fakt, že zamilované. Napríklad dcera profesora z Hvezdárne Medonskej, tam mu po smrti chcela dať všetko. Celý majetok. Brutálne by mu to vyriešilo jeho ekonomické problémy. Že on tie vizionárske ciele, ktoré chcel dosiahnuť v rámci hvezdárstva, neboli viazané proste na Paríž, takže on 2-krát obcestoval zemegulu v tomto. A tá posledná 4-krát bol teda zasnúbený. Za každým sa pohol o kúsok ďalej, že prepáčte, milá dáma, ale ja musím ísť ďalej, ešte niečo iné ma ťahá. Tak sa ospravedlnila a jel. A tá posledná, Giuliana Benzoni, mala 21 rokov, keď zomrela. V 68., keď bolo éra Dubčeka a uvoľnenie, tak na Bradle bolo 110 000 ľudí manifestovať. A ona tam vtedy bola, už bola staršia dáma vtedy a vtedy tam prehlásila, že už nikdy nemala ďalšieho partnera a vlastne zomrela potom úplne sama. Taká to bola láska. Ale zároveň treba povedať, že to, čo dnes robí marketing a média, tak Milan už vtedy veľmi často pochopil. A napríklad to, čo je asi z jeho života je uchopiteľné aj dnes, pozerať sa na veci ako systém. Ako fungujú, nespôsobovať revolúcie, ale pozrieť sa, že ako funguje ten systém a ak ho chceš zmeniť, vylepšiť, tak najskôr ho musíš doňho preniknúť, pochopiť ho a posunúť ho o poschodie vyššie. A to sú vzťahy a kontakty, ako to celé fungovalo. A marketing novodobý boli práve tieto dámy, s ktorými sa zoznamoval častokrát cieľene, lebo vedel, že má dar slova a oni mali vplyv na médiá, napríklad vo Francúzsku a mohli začať rozprávať o téme Čechov a Slovákov v Rakúsko-Uhorsku. Nás příští rok, jak Baťu, tak Štefánika, čekají výročí, že? Jo. Máte tam? No.
No, my taky máme. A k tomu se váže ještě jedna věc. Ještě nám úplně, aniž bychom o tom kdykoliv mluvili, tak nám vznikají dětské knihy. Jo. Ta vaše je o kousek dál než ta naše. My příští rok budeme mít dětskou knihu o Baťovi. Nám se ten Baťa taky potká s malým chlapcem, ale vy máte přímo knihu, která se nazývá Malý chlapec. Malý chlapec. A pojďme si ji maličko přiblížit, protože v závěru tohohle podcastu můžeme říct, že ji můžou diváci ten její vznik podpořit. Jo, teďkom to bieží, je už kompletne spracovaná a finálne je to malý príbeh veľkého Slováka. O tom, ako sa dá založiť krajina a v tej knihe nájde oko mladého čitateľa a pozor, mladého čitateľa myslím každého, kto má 4 až 84, tak tam nájde 10 inšpiratívnych príbehov zo života Milana Štefánika, ktoré sú neúplne bežné z toho takého štandardného, ako ho poznáme dnes. Ale jeden z príbehov je napríklad zoznamenie s Tomášom Masarykom, ktorý chudobnému chlapcovi v Prahe daroval zimný kabát, bolo mu zima. A po každej kapitole v tej knihe si nútený byť zvedavý a hľadať v otázkach odpovede. A preto tá kniha sa skladá z 2 častí. Jedna je, že prejdeš tým, si zvedavá, a druhá je, že na konci si vyskladáš, že čo by mňa mohlo ešte baviť. Mm-hmm. Či keď mám 84, alebo keď mám tých 10, 12, tak si povieš, aha, toto by som chcel robiť, a to ti automaticky vyplyne cez ako keby stretnutie s jeho životom do prelínania do toho tvojho. A k tomu je teda aj druhá časť tej knihy, a to je inšpiratívny denník, po novom ho volám zvedavý zošit, kde vlastne nájdeš, čo chceš, a teraz máš 30-dňovú výzvu, ako si vytvoriť rutinu, návyk, aby ťa to posunulo o poschodie vyššie. A finálne ťa učí iba to, čo učíme normálne vo firmách manažérov, len veľmi detsky povedané, vďačnosť, vytiahnuť kľúčové veci dňa, ktoré sa ti podarili, a to mať v súlade s tým, čo nájdeš po prečítaní tej knihy. Kde môžu lidi podporiť vznik téhle knihy? Momentálne beží u nás na Slovensku je platforma, ktorá nám pomáha rozbiehať projekty, a toto je donio.sk, kde je kniha Malý chlapec, ešte je tam asi 30-35 dní vo výzve, a na konci kľúčový dátum, kedy bude ukázaná aj verejnosti, tak bude 28. októbra. Super. Takže najdou posluchači odkaz tady pod videem, nebo vůbec dáme aktualitu na stránky nadace, kde můžou vznik téhle knihy podpořit. Nás čeká i příští rok taková pěkná společná aktivita, kdy představíme Baťu a Štefánika dohromady, protože spojujou ty hodnoty. Na to se těšíme velmi. A já. No a doufám, že se někdy potkáme tady u podcastu znovu. Taková nějaká nosná myšlenka na závěr, kam bys chtěl možná naše posluchače, diváky pozvat? Určite, tým, že tie republiky sú stále prepojené, tak jedna z možností, a hrozne rád rozprávam ľuďom, že úlohou každého Čechoslováka je aspoň raz za život navštíviť posledné miesto odpočinku Milana Rastislava Štefánika. Teda ak aj ty máš takéto cítenie, tak to je to, čo ti odporúčam, pretože to je ten kopec, kde chodil snívať malý chlapec o tom, že bude hvezdárom. A toto povolanie v Rakúsko-Uhorsku neexistovalo. Otázka znie, kde si nájdeš ty ten svoj kopec? Krásné. Děkujeme moc za tvůj čas. Doufám, že brzo vidíme i třeba večerní čaj o Štefánikovi tady u nás ve vile. No a sledujte nás, poslouchejte nás dál, protože spolupráce nebo bez představení tématu Baťa a Štefánik je teprve na začátku. Máte se na co těšit. Díky moc za váš čas, energii, a budeme se těšit někdy u dalšího dílu podcastu Inspirace Baťa. Děkujeme. Ďakujem. Pokud vás téma Baťa zaujalo a rádi byste se o něm dozvěděli víc, můžete si objednat některou z našich přednášek do své firmy nebo za námi přijet do Zlína. Více informací najdete na www.nadacetomášebati.cz.
Partnerem podcastu je společnost Fosfa AS.